Dobrý deň, milí poslucháči, vítajte opäť pri podcastoch s Romčom. Tí, čo ho poznajú podľa očí, vedia, kto je tu dneska. A tí, ktorí to nevedia, tak je to Ego, a.k.a. Michal Stráka. Čau, vítaj. Čaute, som to ja, pozrite, som to ja. Na chvíľu odhalil svoje mužné pobradie. Dobrý. Hudbu robíš 25 rokov, už skoro, cca. Uh-huh. Máš na krku už dva solové albumy plus celú tvorbu s Kontrafaktom. Uh-huh. No a teraz veľmi nedávno si vydal nový album Egotron. Uh-huh. Je tam 20 trackov, čo je celkom dosť. Uh-huh. Je toto výsledok korona obdobia? Áno, je určite. Skvelý čas na to, že my akože pracujeme v interiéri, keď nahrávame, tak podľa mňa je to skvelý čas na to, že zavrú nás doma, tak čo máš robiť? Iba nahrávať. No dobré, jak sa promuje nový album, keď v zásade nemôžu byť koncerty, nikam nechodíš, tak čo robíš vlastne? Jasne, predávam album, čekujem streamy každý deň, žijem pre top trendy, to je hrozné. Že žijem preto, aby som bol top v trende nejakej súkromnej firmy z Ameriky. Ale áno, tak to je. A snažím sa dodať silu ostatným interpretom, lebo veľa ich napríklad celkom dobre vypálilo to, že veľa ľudí na túto koronu nechce vydať album. A mne prišlo to vhod, že ja som to dal a nemám až tak, vieš, s kým superiť moc. Čo je v pohode, aspoň je viac priestoru, akože pre nás, aj sme to ten album tak koncipovali na to, aby trošku pozvedlo náladu ten album pozitívne. Jasné, a tu firmou z Ameriky si myslel Spotify alebo... YouTube, SRO. YouTube, na to potrebuješ mať aj klipy, ako nie každý track ho zatiaľ má. Uh-huh. Dostaneme sa k tomu, na tom albume Egotron máš aj množstvo spoluprác, máš tam Gleb, Momo, Sima, dokonca aj tvoj starý parťak Rytmus sa tam objavil. Áno. Bol toto zámer od začiatku? Tak toto akože namixovať? No nie. Teraz som to robil tak, že koho som akože stretol, tak počas tej korony, s kým som sa tak volal, vieš, sa to tak oblovalo, tak s tým som tam spravil. Čiže je to dosť odraz toho, že kto mi je blízky. Vieš, aj Poligaran mi je z Čech blízky, že s tým sa stretnem aj počas korony možno občas, keď ide okolo, sa zastaví ako kamoš. A samozrejme Hahači, aj Rytmus, vieš, s nimi som často, skoro každý deň. Jasné. A keď si to porovnáš možno s minulými zárobkami versus zárobky teraz, tak je to pre teba ako veľká facka? Nie, zatiaľ vôbec nie. Rytmus povedal, že tí reperi, čo nemajú našporené, že môžu mať s tým problém, ale akože tie príjmy z koncertov, tie išli najprv to bolo o polovicu dole a teraz už išli. Vieš, že sú nejaké súkromné akcie, sú nejaké Čechy a bukuje sa hlavne, ale až na budúci rok. Čiže znova, vieš, že beriem to tak, jak tú prvú vlnu, keď sa to zavrelo, tak proste vydržíme 3-4 mesiace chillovať aj bez koncertov. Tak vydržíme aj teraz. Takže išli tak možno o 3/4 z koncerty dole. Čo mi nevadí vôbec na tú chvíľu, vieš, nemusíme hrať každú chvíľu, jak dziví. Niektorí ľudia si budú možno myslieť, že reperi na Slovensku si užívajú život, majú proste drahé auta. A teda ty máš našporené? Áno, mám našporené a ešte akože teraz som... Nemám do konca života našporené, hej? Není som úplne závod, že by som nemusel do konca života nič robiť. Podľa toho, aký chceš mať lifestyle, vieš, možno pre niekoho by to bolo dosť, ale určite nie do konca života. A teraz sme kupovali minulý rok dom, tam som akože väčšinu oplieskal, ale ešte mi zostalo na to, aby som pomohol manželke s ambulanciou. Čiže ona tu teraz rozbieha ambulanciu a ja mám ešte aj tú školu, takže akože týchto vecí sa až tak neobávam. A verím, že aj chcem dodať silu, aj nádej všetkým muzikantom, že vydržať. No, a teraz rovno dve veci. Tvoja manželka hovorí, že toto tu rozbieha ambulanciu, ale mala aj svoju prvotinu na albume. Yes. Jak to hodnotíš, či vôbec akože má budúcnosť? No, koncerty sa len tak hrnú. Ale nie. Ona,
ako vieš, chodila okolo, ráno sme sa budili vedľa seba, keď som nahrával a ja mám hneď vedľa postele mikrofón, aj počítač som mal. Čiže jak som sa zobudil, rovno ak sa postavil, tak do búdky ma nastrčilo. No a ona tak chodila okolo a som jej povedal, sa mi tam hodila do jednej pasáže, ktorú mal hovoriť niekto iný, lebo to akože mal hovoriť učiteľ, že fuj straka, dosmejte sa, budete píkať, prdeť na hodine, potom nedá sa tu dýchať. A to sa hodilo, že by to mohol dať niekto iný a akurát vtedy išla okolo a sadla tam ako Rytka na šerbel. A ten text, to je nejaká realita? Že to ti niekto reálne povedal? Jasné. Keď som akože bol na práve, tak chcel by som pozdraviť pána profesora Cepeka, ktorý, my sme mali vtedy, sme jazdili s kontrafaktom aj s rytmusom a extrémna sranda bol taký sprej, ktorý smrdel ako prd. Okay. A my sme s tým všade chodili a veš, vypratávali sme parkety, že sme došli do stredu parketu, akože tam sme to vypustili a za chvíľu bol vyprázdnený celý parket. No a raz som to vypustil aj akože počas hodiny, počas cvika na vysokej. A keď bola prestávka, tak niekto ma nabonzoval tomu učiteľovi, že toto straka vypúšťa a on si ma zavolal, že to je nehoráznosť. že hovoril, že vraj, to mi ale hovoril niekto z druhej ruky, že vraj, že to bude exemplárny prípad, ale nakoniec ma nechal doštudovať, za čo mu ďakujem. A si sa dobre obhájil. jak budúci právnik. A tie parkety ste vyprázdňovali z nejakého dôvodu? Že ste si tam potom akože išli solo? Sorry, shut up Siri, please. I didn't meant to call you. Thank you. Prepáč. V poriadku, môžeme si dať aj takýto trojhodinový rozhovor. Že či ste si takto akože ujíždeli, že si dáte solo na parkete a varej si to jak ako srandu? Jasné, úplne zveta. Extrémna sranda to bola, lebo ešte sme prišli aj na nejaký večerok, vieš, pre magazín Star. A tam sme to všetkým dávali a všetci sa, vieš, všetky superhviezdy slovenské vtedy sa obzerali. A že čo to tu smrdí, že stále cítia hovno, prepáčte. Neviem, prečo chalanov to baví taká sranda, ale... Ale je to pravda, len to, sa to nikdy nestretne, alebo teda väčšinou sa to nestretne s pochopením. Máš nejaký takýto niekedy pocit, že teda doštudoval si právo, že už si akože vyrástol, alebo však už si aj otec a tak, že možno povzbudia aj túto 25 ročných, že teda nemusí to vždy vyzerať o tej nude. Nie, určite nie. Akurát som bol s rytmusom dneska na obede a ten mi hovorí, že brácho, ja mám 44 a že baví ma stále, že vychytáva čaukov, že jak jedia a že natáčať si ich a robiť si to srandy, že myslí, že mi kuruje. Ja že hovorím, že nie asi, že ale ten stereotyp, ktorý je typický pre dospelý život, že chodíš do práce každý deň, čo je požehnanie, keď máš čo robiť. A hlavne, keď nejsú koncerty. tak, že nevpadneš do tej mentality takej takzvaného normálnostva, ale že nie je na tom nič zlé, pokiaľ sa to vyvinie prirodzene. No ty si vlastne teda, vieme, že si právnik. Ty si na to asi aj hrdý, lebo ty to máš aj na Instagrame, ešte akože veľkým, že si judr. Je to nejak akože, nejaké memento, že áno, doštudoval som to, alebo akože... Je to memento toho, že aj keď máš vysokú školu, môžeš robiť rap. A pre mňa to dáva napríklad aj slovnú zásuvu, podľa mňa veľkú. Aj sa snažím, aby to bolo gramaticky, lebo najviac, čo mi dalo, alebo právo, bolo, že snaha hovoriť tie vety tak, aby boli vyčerpávajúce, aby tam nebolo nič navyše, žiadne výrazy. A preto možno, že niekedy, aj keď sa vyjadrujem, tak ja sa snažím nehovoriť nič absolútne, aby som nič neprehnal, vieš, tak právnicky to povedať, aby to bolo se vším všudy. A preto niekedy... Trvá, kým sa vypáčim. Jasné. Ale vieš, mám to tam preto, aby vedeli aj ľudia, že aj hiphopery, že môžu byť študovaní ľudia. A dobre, a jak vyzerá táto strana tvojho života? Keď hovoríš, teda si právnik aj pracuješ? Robím hlavne správcu konkurznej podstaty, nechodím teraz do kancelárie robiť koncipienta a ešte mi chýbajú advokátske skúšky, čo je tzv. Skúška právnickej dospelosti. Niečo ako v lekárstve je to atestácia, tak keď
môžem chodiť akože obhajovať ľudí, ale iba v rámci nejakej advokátskej kancelárie nejakého iného, keď som zamestnaný. Mm-hmm. Ale sám ešte nemôžem chodiť obhajovať ľudí na súd, ale môžem vykonávať poradenstvo. Ale kebyže chcem robiť naozaj advokáta, zastupovať ho sám vo vlastnom mene, tak potrebujem ešte advokátske skúšky. Alebo keď chcem robiť notára, potrebujem notárske skúšky. To je tvoj cieľ? Aj notár by bol fajn. Notár straka? No čo ja viem, notárstvo je také, že najväčší chill z toho všetkého. Jasné. Aj sa niekedy prichytíš, že možno, že či sa ti to tak akože nedáva dokopy, že začneš niekomu radiť a pritom sa prichytíš, že to kvázi odrepuješ alebo zarimuješ niečo. Zatiaľ iba sú v pohode tieto, akože, tieto prepojenia. Vždycky je to tak, že keď chalani, keď sa ma aj pýtajú, keď sa bavíme o repe, tak tie právne zásady sú do mňa vrité isté a ono ti to dá taký systém, ktorý sa nedá prekročiť, čo sa týka pohybu akože subjektov v rámci právneho systému. A tie subjekty sú aj reperi, takže viem, že také isté všeobecné zásady mám. Dobre, a teraz taká otázočka. Veľa ľudí aj v dnešnej dobe sa ako keby snaží bojovať za ten svoj segment. Uh-huh. Hej, aj kultúra si to, túto koronakrízu, toto uzatváranie dosť odniesla. Uh-huh. No, ty si nezvažoval možno, že ako keby si sa stal nejakým takým rečníkom? A nejakým takým človekom, ktorý ide bojovať za to, že počujete, zase ako preháňate to alebo niečo? Ako to vnímaš? Ja už tú politiku si nechám asi až na neskôr ešte. Ešte zatiaľ ľudia mi raz... 15 minút. Už mi raz ukázali, že ma chcú radšej v hudbe než v politike. A majú asi pravdu. Zatiaľ, kým mám tie nápady v hudbe, tak sa chcem realizovať tam. A určite povieme niečo aj v rámci sociálnych vecí, ale ja sledujem aj Ameriku a tam hovoria, že celebrity by sa, možno, že nemalo by sa brať až tak na nich ohľad, čo sa týka politických vecí, lebo môžu byť zavádzajúce, vieš. Aj tam veľa celebrít sa postavilo na Trumpovú stranu tak nenápadne. A vieš, a neznamená to, že sme erudovaní odborníci na to. Chápeš? Ja možno, že to sledujem, ale tiež mám určite svoj nejaký subjektívny názor. Neviem. Dobre, keby si si mal vybrať, že čo žrep alebo právo, už to nikdy nebudeš robiť. Čo si necháš? Oh. Som čakal, že to bude rýchlejšia odpoveď. Fakt? No dobre. Lebo žena by chcela právo. Takže žena je tým krkom v rodine? Čo akože hýbe tou hlavou? Nie, iba tuším, dúfam, že sme dvaja na to. Ona je taká, že ona chce vždy počuť môj názor. Teraz máme také super obdobie, že všetko spolu prejednáme. Hej? Aj ona, sme sa tak ukludnili nejak aj s tými deťmi. Teraz si decka už majú tak 4-5 rokov a už sa s nimi dá, vieš, že to není len o hovienkách a o prebalovaní, ale už začínajú mať aj svoj rozum. No a my si tak uvedomujeme veľa vecí, že im musíme ísť príkladom a normálne nás to spája, aj nás to oveľa viac teší a veľa vecí akože diskutujeme takto. No a ten rap, čo ja viem, že či... Ale stále ma to akože baví. Ale viem, že budem rapovať dovtedy, kým sa bude akože dať na mňa kúkať, kým, vieš, tam nebude nejaký starý pupkatý magor zo mňa. Ale ešte uvidím, neviem, dokedy to bude môcť vyzerať. Stále sa cítim, že ešte nie som mimo, keď robím rap. Sa mi zdá, ale to musí povedať asi niekto druhý. A keď ja budem mať pocit, že ľudia mi hovoria, že už sa na to vyprdni, tak sa na to som pripravený sa na to vyprdnúť a vrhnúť sa na tú školu. A od koho by si si takéto niečo akože nechal dať ako rádu? Že má, ktorí sú tí ľudia, ktorí ti akože povedia, že počuť, kašli na to a ty, že asi dobre, budem. Vieš čo, asi všetci fanúšikovia, vieš, alebo kebyže dostávam nejaké správy, napríklad na Instagrame ja to čekujem, čo sú, vieš, čo mi posielajú ľudia. Mm-hmm. Teraz sme dosiali 300 000 followerov, čo je pre mňa celkom akože meta. Ale nechcem zase si zakladať na tom ani žiť preto, aj keď určite už preto žijem, ale viem, že to je proste nebezpečná vec, namotať sa na tieto veci. No a určite, ale by som si nechal poradiť, kebyže mi veľa ľudí začne písať, že sa mám na to vyprdnúť. Tento album vznikol možno aj z toho titulu, že teda si je viac času. Ty si mal viac času na tvorbu. Keď to porovnáš s tými začiatkami, keď ako keby vyšla éra ešte za Kontrafaktu, tak zmenilo sa niečo v tom kreatívnom procese? Jak ti idú slova, jak vzniká hudba, možno... Zmenilo sa to, že kedysi sme písali tak, že keď bol Kontrafakt, tak sme nemali vlastné štúdia, ani ja som neovládal žiadny program
A sme to mali iba tak, že Rytmus mi napísal, že brácho, zajtra nahrávame, toto je téma, mali sme hudby vybraté, mali sme témy, že do tejto hudby túto tému a zajtra sa stretávame v štúdiu a prídi tam so slokou napísanou. Tak sme to vždycky mali, keď boli kontrafakty, ale potom, keď som spravil Žijeme len raz a kúpil som si štúdio, tak som objavil veš ten svet kreatívny, celý, jak sa tvorí aj hudba, ako sú tie nahrávacie programy. A ja som chodil aj na hudobnú, keď som bol na základke, takže mám 9 rokov tej hudobnej školy základnej. A na čo si hral? Na gitaru, na flautu a na gitaru. To je dobré. No, ale potom som akože sa na to vykašľal na chvíľu, na tú gitaru, čo mi je aj ľúto teraz s odstupom času, tak si dávam také rekondičné jazdy v gitare, ale nechcem byť gitarista, ale iba preto, aby som to tonické spektrum znova si dal do hlavy, lebo najlepšie je, keď napríklad hráš dlho klavier, tak najlepšie počuješ tie tóny, lebo tak sa to dlho vieš, si dostávaš do hlavy, že vieš dobre rozoznať aj basu, aj tón basy, lebo najťažšie je basa rozoznať. A keď akože hráš na nejaký hudobný nástroj, tak najlepšie vieš odlíšiť, čo ladí a čo nie. Veľa z vás, milí diváci, sa možno pýtate, že prečo má Ego na hlave stále kapucňu. A bol dneska u barbera, že vraj to nedopadlo najlepšie. Možno príde to odhalenie a dá si to dole k záveru rozhovoru. Zostaňte s nami. Aj rúško? Pôjde, to si môžeš nechať. No. Aby sme nestratili tú niť, vyšiel ti album, vyšiel album aj Kontrafaktu, k tomu bol autokoncert, dosť taká netradičná forma nejakého toho promovania. Je toto teraz akože možno jediná cesta? Budete tu niečo také opakovať? Mal byť v Ostrave, ale potom sa tie hranice začali nejak zatvárať jedno s druhým. A akože aj firma, čo to organizovala, tá má tiež teraz existenčné problémy, vieš, čiže jedine, že by sme si to sami možno nejak zorganizovali, lenže Real News už pre nás až tak nemá teraz cenu, možno, že by malo, keď ty o tom ešte stále, keď to spomenieš, tak možno, že by to malo aj zmysel, ale ja už som teraz vydal Egotron a už aj s Rytmusom sa sústredíme na budúcnosť. No a teraz sa sústredíme hlavne na tie akože nosiče fyzické alebo streamovacie veci. Tie koncerty teraz moc neriešime. Aj čo sa týka turné, aj čo sa týka celkovo koncertov, tak túto tému teraz tá išla do úzadia. Takže vôbec neriešite... Máme. Aj k Egotronovi, vieš, nejaké možnosti, že spraviť koncert na sídlisku, už ako hociak tu boli. Vieš čo, mám takú jednu predstavu, že by sme spravili koncert pre 30 ľudí, lebo je tam skladba Pumpa, ktorá strašne akože šlape a ja by som si strašne rád zahral s ľuďmi naživo. A teraz neviem, koľko je obmedzenie tu na Bratislave? 30 či 50? Myslím, že je 6. Fakt? 6 ľudí? Ty brde, no tak pre 6, no. Tak ale to si, že jeden si ty? Áno, dobre. Tak to funguje. Druhý je DJ, to by sme si vystačili. Tretí zvukár. Však môžete vydražiť ten lístok. No však akože hovoril som si, že spravme taký koncert, že za 100 eur vstupné, no to si viem predstaviť tú sebranku, čo by mala na 100 eurové vstupné, čo by tam bolo. Radšej by si hral ako keby tým skutočným fanúšikom? Áno, jasné. Mňa akože na tom baví najviac hudba. Ja tieto čísla všetky okolo toho, aj tie trendy, ja som vždycky za to rád, aj sa mi akože ľahšie, krajšie dní mám aj určite, ale viem, že to je to na tom, čo je najmenej podstatné, že najdôležitejšia pre mňa stále zostáva hudba. Aby bola kvalitná, aby sa stále niekam posúvala. Dobre. Ty si spomínal aj ten koncert v Ostrave, ktorý sa teda asi konať nebude. Ale v každom prípade... S tými koncertami mi dávate. Ja som to chcel tak premostiť, vieš, trošku. Jasne, kľudne vrátky. Že čeština sa občas objavuje u teba, ako... A teraz, že čo to je? Že nástroj je pobavenie? Alebo není to len v hudbe, ale je to aj na storkách, hej, že na tom Instagrame. Že snažíš sa akože dostať k tomu českému trhu blíž? Vieš čo, vždycky, keď som hral, podľa mňa sme celkom aj od začiatku boli, my Kontrafakt sme mali dokonca na začiatku 70% koncertov v Čechách a stále sme mali minimálne polovicu koncertov v Čechách, aj akože všetkého možného angažma. A vždy, keď idem do Čech a vrátim sa z Čech, tak som akože ovplyvnený tou češtinou. A je to hlavne aj preto, že
Kedy, že keď prídem do Čech a začnem tam hovoriť po slovensky, napríklad v McDonalde, tak oni títo mladí už až tak nevedia po slovensky, ako my kedysi, ja neviem, keď to bolo kedysi tak prepojené. A často mi odpovedia, že co? Ako keby mi nerozumeli. Tak radšej sa poviem im to po česky. Už som akože poučený a rovno dojdem a hovorím po česky. A jak sa povie Big Mac po česky? Prosím vás, dám si jeden Big Mac, k tomu jedný hrany. Vieš, a ideš a to ťa nakazí, keď máš rád hudbu, keď máš rád zvuky, keď máš hudobný sluch, čo má asi každý, ale tak ťa to nakazí. Vieš, aj keď si všimneš Daru, tak ona tiež rozpráva tým českým, slovenským prízvukom, vieš ktorým. Lebo aj ona je proste hudobníčka, presne týmto, ona je hudobníčka, kúpte si túto tašku, a ona je, vieš, vločky a myšky, vieš, a ono ťa to nakazí, keď máš rád zvuky. Jasné, ty máš rád zvuky, evidentne. Jasné. Ale je to super, jak si fantasticky uvoľnený, ja som veľmi rád. Čeština ale nie je úplne jediný jazyk, ktorý, okrem slovenčiny, ktorý sa tam objavil. Ty si dokonca dal slohu v nemčine. Áno. Objavila sa tam nejaká francúzština, podľa mojich zdrojov. Oui, áno. No a teraz, čo tá nemčina? To je nejaké zase čo, memento na Karla Gotha, alebo jako? Dobre, ešte, že ja že na koho povieš. Lebo je, nemčina je celkom akože vtipná. Je pre nás, my sme prekladali si americké texty do nemčiny, keď sme boli na intráku a keď sme sa nudili, tak bola skladba, napríklad Outkast mali Ain't nobody don't pass me, I'm just so fresh, so clean. No a my sme si mali záľubu si prekladať to do nemčiny. Niemand ist so cool wie ich, ich bin so frisch, so zaubelig. Ja to myslím, že náhrada všetkých koncertov, jasne, čo si mal. Má to náboj, A mňa jazyky vždy zaujímali. Aj angličtina, tu som sa naučil z Cartoon Network, podľa mňa, akože vo veľkej miere. A potom z druhej veľkej miere aj z pesničiek, aj Rytmus povedal, že on je úplný samouk, čo sa týka angličtiny, on ju ani nemal na škole, ale vie normálne sa dohovoriť, lebo tiež to pochytil z tých pesničiek a možno aj keď robil v kasíne, tak tam chytal rôzne reči. A ja som ešte bol na rok v Quebecu, tam som sa naučil po francúzsky, no a ja sa tým, že som bol vo svete, tak sa snažím nás trochu približiť tomu svetu, chápeš? Aby nám rozumeli možno trochu aj Nemci, aby nám proste, aby sme boli takí svetovejší. Nemčinu ty máš rád? Lebo to, taký úzus spoločenský je, že to znie, ako keby si proste riloval o kamene. Áno, a dokonca som to študoval okolo toho, a že vraj je to tým, že máme v hlave zasadené tie Hitlerové speeches, tie jeho prednesy, tie jeho prejavy, a že preto máme k nemčine taký akože trochu negatívny, uh-huh, vieš, že vzťah, že nám znie akože tak tvrdo alebo tak zvláštne, ale že vraj to spôsobil akože Hitler. A že angličtina nám znie pekne, lebo sa nám asociuje so všetkým, čo je akože cool, vieš, so všetkými filmami a jasne, pesničkami. Ty by si bol schopný aj, ja neviem, toto viesť po nemecky, túto konverzáciu? Nein, ich glaub nicht. Neviem po nemecky, dobre, to viem akože. Ja som tiež na tom podobne. Áno, ale viem akože tak na trojku, možno na štvorku už teraz. Dobre, keď si porovnáš to, ako ti napríklad na škole, čo ti hovorili na škole? Že Míšo, z teba nič nebude? Aby sme porovnali tú minulosť, tú súčasnosť. Triedna mi raz povedala matikárka, matika mi nikdy nešla, ani chémia, ani nič spojené s týmito matematickými vedami. Išli mi skôr humanné vedy, ako vieš, dejepís a telesná. Učiteľka mi raz povedala, ona bola matikárka, že Mišo, kebyže môžem, tak ti poviem, že si úplne sprostý. No, ale nemohla. No, takže to tak to bolo, no, s tou matikou. Dobre. Poďme sa možno pozrieť na tému, ktorú som tam ja niekde začochral z úvodu tohto rozhovoru. A to boli napríklad aj teda tie drahé autá. A ty si mal taký celkom nablieskané GL-ko, ktoré už nemáš. No a to je teraz tá moja otázka, že prečo si sa takto rozhodol, že dať vlastne svoje auto, prečo už vlastne nemáš auto teraz svoje? No mal som na ňom najezdené veľa,
A keby, akože mohol by som si kúpiť auto teraz, keby som chcel ešte, ale akože dal som radšej to, čo som si, chcel som si kúpiť Ferrari alebo Porsche, ale ešte si môžem akože chvíľu počkať. A mám teraz partnerstvo s Avisom, ktorí mi dávajú Bavoráka sedmičkového, no a to je pre mňa akože veľká čest, zdravím Avis a snažím sa akože reprezentovať ich a som rád, že mám takéto auto. Je to pre mňa v podstate tiež dobrý pocit, keď si ráno akože sadnem do auta, ktoré viem, že mám za to, že som dlho makal v repe a je to taký iný pocit. Ty si to môžeš teoreticky aj meniť? To je možno dneska taký trend, že doniesieš kľúče, už ma to nebaví, hodia ti kľúče, tu máš druhé. Áno, máme to tam tak dohodnuté, že minule som tam bol a on hovorí mi, toto tu všetko je pre vás, chlapci, ale že keď niečo rozbijete, tak si to potom môžete zaplatiť. Lebo sme si požičali jeden van do videoklipu Pumpa a samozrejme sme tam skákali na ňom, hneď sa to preliačilo, no a tak ešte... Ale neposlali mi za to účet, lebo ja som tam prišiel a hovorím im, že nech mi za to pošlú účet, aby vedeli, že som seriózny a že nemením im akože rozbíjať auta. Ale inak... To je od teba veľmi milé, mimochodom. Ale inak paráda. A dal som ho radšej žene, teraz na ňom jazdí ona, lebo sa v ňom nemôže fajčiť. No a tak. Tak stále podhaľujeme každým slovom. Keď si hovoril, že to diplomaticky hovoríš ako právnik, ale vidíme. Rap, áno, a vidíš, tu sa možno bije ten rap s tým právnym, s právom. Že ja radšej by som vám povedal všetko pravdu, ako je, ale popri tom aj tak právnicky, aby som sám seba nedával do laty. Alebo do väzenia ešte. Ne, je to absolútne v poriadku. Aké sú možno ešte tvoje nejaké také vysnené auta? Lebo aj ako si ty hovoril, že v tracku, alebo v klipe Pumpa, samozrejme aj v tých ostatných rapových klipoch, tie auta, to tu proste aj z Ameriky, aj akože všade sa to tam akože, okrem Geliek, sú rôzne Ferrari a podobne. Že ty, aké máš také svoje vysnené auta? Mám vysnené teraz Portofino Ferrari, lebo to je jediný štvormiestny kabriolet, ktorý má hardtop. Okrem štvorkového Bavoráku. Fakt normálne už nie je žiadny štvormiestny kabriolet, ktorý by mal hardtop. Iba Portofino, alebo Kalifornia bola pred ním, a štvorkový Bavorák. Čiže akože najradšej by som mal to Portofino, lebo akože mám na to taký vek akurát, že to Ferrari by mi celkom seklo, ale kľudne by mi stačila aj tá štvorka Alpina. Alpina sa mi strašne ľúbi. Vyzerá, že svoje auta poznáš? No, tak. Ja poznám skôr dizajn, ja akože až tak tie motory. Jasné, úplne okay. Nie. Veľa ľudí na Slovensku by ti práve oponovalo, že mať auto je nejaký akože výraz triedy a nejakého úspechu. Je. A ty kvázi ako keby týmto nejakým... Tým, že si sa vzdal svojho, ideš proti prúdu. Aha, je, ale mám akože ten sedmičkový Bavorák a to ti hovorím, že to ma stále akože naplňa a hrdo akože to zverejňujem, že je to partnerské v rámci Avisu. Ale sa máš pravdu, že je to povrchné. Ale pre chalanov, že vraj akože u chalana je to dôležitá vec, vyjadrenie toho auta a že aj ženy to tak vnímajú a že posudzujú akože chalanov podľa aut. Je to samozrejme povrchné, ale nás chalanov to baví. Že vraj baby sú zaťažené, ale nechcem byť sexistický, ale niekde som akože čítal, že baby zaujímajú ľudia a chalanov zaujímajú gadžety, že veci. No tak to môže byť, tiež tam bol taký úzor, že chalani sú strojári presne, hrajú sa. A my sa hráme s autíčkami a baby radšej, vieš, idú do kaviarny a kecajú spolu a stretávajú sa s ľuďmi. Neviem, ale to je sexizmus, to neberte do úvahy. Presne tak, treba všetky ženy zoberte si nejakú vrtačku a chodte navrtať obrazy. Presne, alebo si kúpte nejaké pekné auta. Všetky baby majú rady auta. Pekne. Súhlasím, ty si hovoril o tom, že v tom Bavoráku sa nemôže fajčiť. Uh-huh. A ty si skôr človek, ktorý si drží poriadok, že si taký autičkár, alebo že salam, párky, hudba, rap, chalani vzadu. S deckami vzadu je to ťažké. S deckami vzadu je to ťažké, tam je akože stále ťažký výbuch. Ale keď ho mám čerstvo umyté, tak dokážu možno 2 dní
sa aj oni akože držať baby, ale potom už keď tam vznikne prvá malá omrvinka, tak už sa to začne sypať. Mm-hmm. Ale vpredu celkom si dokážem udržiavať poriadok. Presne, odtiaľ potiaľ, hej. Dobre, Red Bull aj odjak živa možno spájaný s takým tým nefalšovaným a autentickým prejavom, ktorý v ľudovej reči samozrejme zahŕňal kopec vulgarizmov, hej. A teraz napríklad na tom novom albume, myslím, že to je či v roka v pesničke, že tam je dokonca niečo ako keby vypípané. Áno, áno, že jak sa ty stávaš akože z toho titulu, kedy sa proste nadávalo akože slovo, neslovo, a teraz je to skôr ako keby také čistejšie? Celkovo sa mi zdá, že chcem tým naznačiť reperom, aj budúcim generáciám reperov, že ja vidím úspech v politickej korektnosti. Ono to vtedy bolo také, že keď skončil komunizmus, tak sme sa potrebovali strašne slobodne vyjadriť a my sme ako, pardon, kontrafakt hľadali hranicu slobody vyjadrovania, aj sme ju možno našli. No a, ale začínam mať pocit, že keď ja vyžadujem, teda by som chcel od ľudí, aby prestali používať slovo cián a používali slovo róm, keď nie sú z rómskej národnosti, tak tým pádom vyžadujem nejakú politickú korektnosť a tým pádom by som mal aj ja dokázať byť politicky korektný. Ty sa napríklad aj s Rytmusom o tomto rozprávaš? Áno, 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 rozprávam a on mi hovorí, že brácho, ale že ja sa chcem vyjadrovať prirodzene, tak jak to cítim a ja to rešpektujem. OK, ako rešpektuješ to aj na ostatných napríklad? Rešpektujem na ostatných. Teraz som sa bavil s takou jednou psychologičkou, zdravím Soničku, že si myslíme, že je iba jedna pravda. Ale že to nie je pravda. Že tých pravd, vieš, býva možno viac niekedy. Jasné. Sorry. Ale ne, niekto... To mňa asi iba úprimne pobavil tým slovokladom. Mal si ty niekedy, keď ste začínali v tých 90. rokoch, nejaký taký, že idol? Možno práve vtedy začínal všetky tie Wu-Tang Clany a... Jasne, mal. Vieš... Poviem ti mojich obľúbených reperov, čo boli. Najprv to bol z Company Flow, neviem, jak sa volal, už si nepamätám. Potom to bol Yvon Crevé, to bol taký kebecký reper. Wow. Potom bol Redman, bol môj najobľúbenejší chvíľu. Potom Eric Sermon bol môj najobľúbenejší reper. Potom Tupac je dodnes môj najobľúbenejší reper. Eminem je technicky akože pre mňa top. Busta Rhymes je pre mňa top reper, úplne, že ten masíruje s tými slovami. Kedysi bol pre mňa skvelý aj Ludacris, čo sa týka slovných hrátok. A jeden z najväčších idolov, ktorého nemôžem opomenúť v mojom živote, ktorý zasiahol do našich rapov, hlavne zo začiatku kontrafaktu, bol Big Punisher. Mm-hmm. Niektoré z tých mien mi niečo hovoria. OK, nevadí. Možno sa chytím toho jedného z najznámejších, nebude to Tupac, bude to Eminem. Uh-huh. Ty si mal tiež takú rýchlu pasáž. Hej. Ty kok sa teraz na rýchlu tak si nespomínam. No jasné, a on si vlastne tým, ako keby aj sa tá pesnička tak volala, že Rap God. Áno. Hej, že on si to tým vyslúžil. Ty si si niekedy skúšal dať takéto, že koľko vtlačíš slov napríklad do minúty? Ešte stále to mám, ako vidíš, jednu z tých met, ktorú by sme mohli predstaviť. Chcel som to dať teraz na Egotron, ale možno by som to spravil aj s Rytmusom. Uh-huh. Že či neskúsime prekonať tento rekord. Ten Eminemov? Áno. Ten je koľko? To bolo nejaký... Viem, ale áno, to bolo rátané, že koľko slov na minútu, tuším. Lenže kebyže sú tie slova krátke a jednoslabičné, chápeš, určite by sa to dalo, určite by sa to dalo nejako spraviť. Takže ďalší single bude Ego ako rapuje o predložkách, alebo niečo také? Presne, o vložkách. A predkoškách. Ja som úplne sa tužil, že to povieš. Úplne sa tužil, že to povieš. 224 slov. Dobre, 224 slov. Stačí dať 225 a sme za vodou. Máme Guinnessovú. Guinness. To je pravda. No ale Aesop Rock, vy poznáte asi Aesop Rockyho, ale je ešte taký reper, volá sa Aesop Rock, Aesop Rock, a on ho že vraj prekonal v tom. Jak bol ten Rap God, že vraj ho prekonal, ale teraz ten Eminem, ten nový, tak tam má znova nejaké náklady a tuším, znova je najrychlejší. Dobre. Ale 225
sa, a vidíš, teraz keď to vyjde, je to challenge pre všetkých reperov. Chceš si dať tréning teraz? Kľudne môžeš. Nie. Netreba. Niekedy je tak rýchlo rozprávaš, že na skole, aby ti ľudia nerozumeli? Nie, iba keď som bol moc zrýchlený. Chápem. Keď jazdíš 137 na diaľnici, chápem. Jasné. Keď si dám veľa monstrov. Dobre, urobili ste aj pesničku Instagram, tam vám točil klip Gogo. Mm-hmm. Teraz dve veci k tomu. Na jednej strane to je celé ako keby taký trošku hejtik, alebo taká... Taká irónia z toho ide, z tej pesničky. Na druhej strane tiež hovorí, že ty máš metu 300 tisíc. Takže ako ty vnímaš vôbec sociálne siete, Instagram? K tomuto zájdem ešte ďalej. Nie, nezájdem ešte ďalej. Sledujeme Ameriku a v Amerike už fyzické sejly úplne sú. Akože niekde aj zrušili niektoré tie veľké predaje. Niekto už to ani nevydáva. Že vraj tam teraz je najdôležitejšia vec playlisty, tie kurátorské playlisty. Spotify sa volá Rap Kaviar. To je hlavný Spotifyovský rapový playlist. A na tom, že proste najdôležitejšie, že už rádia, že to nahradilo rádia, oni hovoria. Že jak sa kedysi tlačili do rádií, vydavateľstva, tak teraz sa tlačia do tohto playlistu a takisto, taký istý playlist má aj iTunes. A že vraj to je teraz alfa omega, tieto playlisty, tieto kurátorské playlisty oficiálne týchto streamovacích služieb, že to je tam najviac v Amerike. U nás ešte stále nie. U nás je, že TOP 50 Slovakia, tam sa akože dostaneme vždy. Zatiaľ, Bože chráň. A ľuďom vďaka. A čo sa týka sociálnych služieb, takže vraj je teraz taká nová cesta, ako sa stať známy. A sledoval som takú reláciu, že ako sa vyšvihnúť ako reper. A veľa z týchto nových reperov, že najprv si spravilo základňu na Instagrame, že sa spravilo niečo zaujímavé na sociálnej sieti a potom k tomu prilepili hudbu. Čiže že vraj je to tiež veľmi dôležité byť zaujímavý ako osobnosť na sociálnej sieti. Ale ty si začal robiť hudbu a teraz máš Instagram. Hej. A aj sa ako keby na niečo ešte zameriavaš? Sú tu takí tí influenceri, ktorí si zoberú jedlo, jedni si zoberú auta, jedni si zoberú možno životný štýl alebo ekológiu alebo niečo také. Ja sa zameriavam na rap. Ja som si tak, akože som samozvaný učiteľ rapu a teda sa snažím... Ja si hovorím, že ľudia, keď si pozerajú môj Instagram, chcú vidieť rap. Nechcú vidieť reklamu na tlačiareň alebo na niečo, na čo nie som odborník. A preto sa snažím, aby sa to akože koncentrovalo hlavne na rap. Ale samozrejme, dávam tam tie veci, ktoré sú pre mňa prirodzené, že ma zaujímajú. Dávam tam aj auta, keď stretnem nejaké pekné auto, tak ho natočím, vieš. Tieto veci, no. Spomínal som, že Gogo vám robil ten klip k Instagramu. Uh-huh. Ty si človek, ktorý si nechá napríklad ako povedať, že ak to bude vyzerať, alebo pretlačaš svoje nápady a povieš, že ne, Gogo, takto. Ako kedy. Tuto to bolo také, že Gogo prišiel a že mám nejakú predstavu. Ja som mu povedal, ako mám ja predstavu. A urobili sme jeho predstavu s implementáciou niečoho z tej mojej predstavy. Uh-huh. Takže kompromis. Áno. Jasné. Kompromis, ale najlepšie je to nechať vždy na toho režiséra vo finále. A Gogo bol taký, že on tým, že je sám na obrazovke, tak berie ohľad nie len na celkovú kompozíciu, ale berie ohľad aj na tvoj ksich, či nemáš dvojitú bradu, vieš, či není záber na to, jak ti vzadu chýba zub, že on sa tiež orientuje aj na tú osobu, uh-huh, o ktorej to točí. Odbočím od témy. Dá sa v rúšku rapovať? Áno, dá sa. Aj som to skúšal, ale trošku tie péčka, niektoré sa spodobujú. Niektoré hlásky sa spodobujú. Mhm, dobre. To bola dosť krátka diplomatická odpoveď. Chystáš sa možno, ako niektorí ľudia, keď už dosiahnu určitý status, alebo teda nejaký úspech, tak už rozmýšľajú, že kam by mohli možno aj podnikateľsky začuchnúť. Uh-huh. Ty máš nejaké nápady? Chystáš sa niečo? Mám niektoré nápady, akože mám taký môj hlavný veľký sen bol mať nejaký produkčný house, kde by sme písali texty alebo robili veci na kľúč.
to možno rozbehneme, lebo neviem, či tu je nejaký teraz taký funkčný, ktorý by to úplne robil. Určite je v nejakom inom žánri, ale my by sme to možno chceli robiť v tomto hip-hopovo-popovom. Tak sa, vieš, niečo ako Sima, ale Sima je teraz už samostatná interpretka, jej nemusí nikto pomáhať a takýchto ľudí by sme radi našli alebo niekomu pomohli. Mám takéto sny, mám sen ísť, nebudem to ešte prebiehať, budem to robiť, nebudem o tom rozprávať, budem to robiť. A sú to financie, alebo je to iba hudba, hej? Je to iba hudba, ale hovorím, že stal som sa investorom v tej gynekologickej ambulancii mojej manželky, ale ešte mám aj nejaké rádio, vieš, nejaké hip-hopové, alebo kde by sa púšťala tá hudba, ktorá vidíš, že je niečo podobné ako spin, tak to by som možno rád robil, keby som na to zohnal nejakého veľkého investora. A ešte mám nejaké nápady, rád by som poobliekal slovenských chalanov, tak aby keď sem príde niekto zahraničný, aby keď videl našich ľudí, aby si povedal, že sme štýl, alebo vieš, že nie sme trkvasáci, ale to je také trošku povrchné. A tebe sa stane niekedy, že dojdeš alebo hovoríš s niekým z zahraničia a cítiš z toho takéto, že čo vy tam si niečo šmašľate po... Keď bol klip s Poly Garantom, čo sme mali na skladbu, jak sa to volalo? Jako? Runway, tak bol na to také videjko, že čo si o to myslia Američania, čo študujú tu. A boli takí, že smiali sa až dovtedy, kým som sa neobjavil ja v Gucci botách pri lietadle. Tak to už ich trošku, že aha, že to už začína mať trochu, vieš, čiže pozerajú sa na to aj oni tak povrchne. Ale podľa mňa sa super, aj teraz som pozeral nejaký rozhovor, že nejaká Američanka bola v Košiciach a hovorila, že to mesto má svoje muchy, vieš, sídliska, ale že ľudia sú tam všetci že pekne oblečení, povedala. Takže big up do Košice. Tomu ver. Aha, či ich poobliekali. Takto, že keď si rapoval s Rytmusom bok po boku, v Dávami, a teraz mal si tam, že teda mám svoj plán, na ňom zakladám. Aha. A teraz si to porovnaj, máš dve deti, rodinu, dom, úspech. Bolo to, čo si myslel tým plánom vtedy? Asi, hej. Určite, vieš, som si to nevedel predstaviť, ale musím byť za všetko vďačný, za to všetko, čo som zažil už teraz, kebyže mám so všetkým skončiť, tak si myslím, že sme urobili niečo, aspoň nejaký krok, že sme aj spájali ľudí, že sme udržali celistú tú kultúru, nie len my, ale keby som sa mal lúčiť raz niekedy, tak by tá rozlúčka mala vyzerať iba ako ďakovná reč všetkým ľuďom, ktorých som stretol. Mm-hmm. To je celkom milé, a keby si tam mal pozvať nejakého interpreta, a tým narážam aj na otázku, že možno kto je z tej mladšej generácie v dnešnej dobe už taký, že ty by si mu dal svoj hlas, a koho by si nechal hrať na svojej rozlúčke? Tak ja mám rád, vieš, že akože je to bias, je to možno zaujaté, ale vieš, ja som s chalami od Hákru alebo okolo Fuck Them labelu, Gleba, ale mám rád aj Separa, mám rád aj Strapa, mám rád aj Moma, mám rád aj, vieš, tých mladých Flex Kinga, všetci sú úplne skvelí. Všetci, ktorí zaplňajú nejakú dieru, urobia niečo nové, originálne. Aj Kaliovci, vieš, že robili síce taký komerčný štýl, niekedy niekto na to ľúbil nadávať, ale podľa mňa sú skvelí reprezentanti hip-hopu v tej sfére. Uh-huh. A podľa mňa každý z nich je, aj z týchto mladých. Ja keď som niekedy niekoho disoval, tak potom som prišiel na to, že mi šíbe, že disujem niekoho, kto si robí hudbu z lásky, nech si ju robí tak, ako chce. Že vraj jediný limit, ktorý máš, je to, čo počuje tvoje ucho. Takže pokiaľ sa ti to páči, tak je to, tak je to v pohode. Super, to bola akože okrem toho, že diplomatická, ale veľmi pozitívna odpoveď. Kedy si možno bol ten konflikt cítiť medzi tými rapermi, práve sa disovali. Hej. Dneska je to možno skôr o tom, že sa ako keby podržia. Je to nejaký taký prirodzený vývoj. Kežby, ono sa stále niekedy tak v pozadí trošku podkušujeme, podpichujeme, lebo ten rap je strašne súťaživý. A ľahko aj pri freestylovaní sklzneš do toho, že začneš niekoho disovať iba tak, že nekonkrétne. Ale, a čiže stále sa porovnávame určite, ale myslím, že sme vo výsledku ako reprezentácia, že hráme síce za iné kluby, ale keď sa stretneme spolu,
tak aj keď bol nejaký konflikt medzi repermi a nakoniec som sa s každým z nich stretol, tak nikto z nich sa nerozhodol, že ide to tu rozpoltiť. Uh-huh. A možno, že vieš, niekto by to mohol z vlastných nejakých sebeckých dôvodov, kebyže to ide rozpoltiť a začne všetkých disovať, niekto z tých akože vyšších, lebo keď si ešte, keď iba štartuješ a teraz si povieš, že tak vypálim, že zdisujem celú scénu, tak takých som tu už pár zažil a pre tých to nedopadlo vôbec dobre. Ale kebyže sa niekto veľký rozhodne, že teraz všetky zdisuje, niečo ako keď Kendrick zdisoval, že J. Cole aj Drake aj že v jednej skladbe všetky zdisoval, tak celkom mu to pomohlo, akože, že jeho si tam stále považujú ako ikonu, ako niečo výnimočné, aj keď už napríklad 2-3 roky nevydal žiadny album, tak všetci na ňo stále čakajú, ako keby bol stále svieži. No a možno, že keby niekto to tak spraví, tak si s tým spraví dobrý hype, ale keď mal Eminem naposledy beef s MGK-om, vždycky bola zásada, že vyhrá ten milovanejší. Bola taká všeobecná zásada ešte predtým, než bol internet. Keď bol Wyclef Jean s Kenibusom, tak vyhral samozrejme Wyclef Jean, alebo LL Cool J s Kenibusom vyhral LL Cool J, že ten milovanejší vždy vyhrá. Ale teraz ten beef medzi Eminemom a MGK-om dopadol ako keby 50-50, že nikto nevyhral. Uh-huh. A napríklad aj keď bol beef P.A.T.ho a Fóbiu Kida, tak niekto možno si myslel, že Fóbia to vyhral, lebo P.A.T. bol príliš ostrý, tak vo výsledku bol P.A.T. ten, kto repoval Attilovi a môže si niekto myslieť, že vyhral práve P.A.T. a možno, že nevyhral nikto. A v tom beefe medzi Eminemom a MGK-om sa nakoniec zistilo, že obidvaja sú z toho vydavateľstva, čiže zvíťazili obaja, alebo zvíťazilo vydavateľstvo. Asi zvíťazilo vydavateľstvo, ano. Jasne. No, akože takto je. Keby si mal ešte na záver tohto rozhovoru povedať, že čo je teraz pre teba najdôležitejšie? Teraz je to rodina. Rodina. Áno. To je super. Super, milé, krásne. Ja som rád. Takto asi aj má byť, hej, že už hej. Možno odišli tie chlapčenské roky a už je to o tom. Je to paráda. Ja akože som mal strach, že keď sa mi narodili deti, tak ak sa mali narodiť, ak sa mala narodiť prvá dcera, takže že čo sa stane, že čo bude, čo len to bude, jak sa zmení môj život. A teraz sa narodila a ja stále, že čo sa zmení, jak sa zmení môj život. A už je 5 rokov odtedy a ja, že čo sa stane, jak sa zmení môj život. Vieš, a nič sa nedeje reálne. Uvidíme, čo to bude o 20 rokov. Jasné, reálne všetko ide ďalej úplne v pohode, tak ako má. A možno budete s Rytmusom o 40 rokov ako Buena Vista Social Club. Aha. Niekde spolu jamovať? Neviem, dúfam. Že to bude že kontrafakt? Keď to bude dôstojne. Ja by som chcel, aby sme dôstojne zostarli, keď náhodou raz začneme starnúť. Ale keď vidím, že Jay-Z stále je svieži, alebo Kanye West, ten už má tiež svoj vek, tak oni, už to nie je ako kedysi, že keď si mal akože po 30-ke, tak si musel začať nosiť košelu, alebo dneska už sa to inak tvorí. Už to je iné. Už ako keby tí influenceri ukazujú, vieš, napríklad Kanye West, že môžeš aj v 45-tich sa obliekať sviežo. No jasné, tak on si ide celkom bomby aj. Totálne. Svojimi gospelmi a všetkým presne, okolo, presne. On si ide takú priamu linku. Áno, áno, a stále nosí tenisky, stále sa oblieka v podstate mlado a ľuďom to vôbec na ňom nevadí. Čiže ako keby sa píše nová história. Môžete nám napísať do komentáru, že nakoľko typujete Míša, že koľko má rokov. Viac ako 30 to nie je, to vám hovorím rovno. Ty si aký galantný muž. 36 babies. Áno. Míšo, ďakujem ti veľmi pekne, že si nám porozprával o tom, jak to celé prebieha, jak sa má umelec svojho rázu. Áno, poviem to diplomaticky, právnicky, že si jedna z najvýraznejších osobností hip-hopu na Slovensku. Už dlho a pravdepodobne aj dlho ešte budeš. Vypočujte si Egotron. Ďakujem. To je asi jediná správa, čo vám k tomu dám. A sledujte Start It Up. To si píš podcasty s Romčom. Majte sa pekne a vidíme a počujeme sa opäť na budúce. Čaute.